Čaute ľudia. Neviem, či ma je počuť, ale dneska si zahráme hry. Takže sa tešte. No neviem, či by ste sa mali úplne tešiť. Ale či by ste si ma chceli pridať, no tak tuto je moje meno. Jo, tuto. Toto je moje meno. A mám ešte kamošov, ale tých si už musíte pridávať, jestli chcete. To neviem, čo mi to stalo. No dobre. Takže už sme tu v Robloxere. Žiadnu hru nehrám, ale teraz jednom. Bolilo ma trošku hrdlo, tak rozprávam asi horšie. Ale dneska som sa rozhodol, že si konečne zahráme toto. Don't Steal the Main Road. Vôbec som to ešte nenatáčal, vôbec. Bo ja nemám skoro žiadne hry. Jo. Potreboval by som 50 odberateľov ešte na live stream. Jo, potrebujem ešte 50 odberateľov. Mám zatiaľ málo, ale poznávam teraz, no proste pozerávam aj teraz jedného streamera. Takže možno by ste mi akože dať. Takže jestli chcete, to mi môžete dať. Tak chcete, no tak môžete. Jo. No, najlepšie by som vás poprosil, že by ste mi dali follow. Jo, ukážem vám ešte moje meno. Meno. Jo, proste stačí iba dať mi follow, je to úplne ľahké na Robloxe. Takže pre mňa to je dosť a ešte je to úplne ľahké, lebo iba čuknete a to. A tým pádom by som vás už aj chcel poprosiť o odber, lebo extrémne málo odberov mi chodí často, takže veľmi som odberím, ale väčšinou som bohatý. Takže musíme sa dať sem. Tak. To vylepšíme. Som to robil s týmto jedným, no tak to budem robiť asi do nekonečnom. Ale ako mám to, dáva to docela veľa. Dáva. Jo, dáva. Nedáva to 6, 7, kid, 6, 7. Ja neviem, to je extrémne trend, ja neviem ani čo na to majú čísle, však to je iba 6, 7, neviem vôbec čo to je. No proste 6, 7, neviem čo na to majú tí ľudia. Vlastne tu mám 6, 7. Kde si ho hráme? Je to exkluzív, takže extrémne vzácny brainrot. Henten som tu získaval aspoň 2-3 hodiny, jo, 2-3 hodiny. Aspoň 20 alebo 30 minút som chodil na servery, tam som čakal aspoň 5 minút, kedy sa to spálne a než no tak potom som radšej šiel napraviť a tam som počkal, ale tie 3-4 hodiny, takže nerobte si prosím vás zo mňa príklad. Ja mám 37% z indexu. Tým pádom už by som mal byť tuto, ale jak som sa pozeral, jeden človek tam mal najmenej 36. No dobre, pozeral som sa až včera, možno sa to zmenilo, ja neviem. Tak, 53%, už som docela blízko, lebo je, počkaj, koľko mám? 37%, to je docela veľa, ale no už som skoro tu. Načítaj sa. Prečo som tam není, neviem. Ja mám ale z indexu 37%. Normálne. No tak. Ja to nechápem.
No dobre, pre toto video asi to všetko. Zarábam si fakt veľmi veľa peniažkom, takže pre toto video je to asi všetko. Dajte mi follow, jo proste prosím. Stačí iba trošku vecičiek urobiť. Stačí ísť iba proste na túto onu. Ja vám to idem reálne normálne ukázať. Asi by ste to mali vedieť všetci, ale myslím si, že dosť vás to určite neviem. Myslím si. Jestli nemáte Roblox, je to ľahké, stiahnete si, tak chcete. Jak chcete. Mne to je jedno, buď si to stiahnete. Stačí čuknúť iba sem na túto onu, alebo čo to je. Tak čukneme na to. Potom sem si napíšete moje meno, to vám teraz ukážem. Veľké A, D, medzera, 2, 7, 4, 6, 4, 8. Dáme odoslať. A jo, stačí si vás sem dole a tu už som ja. Jo, stačí to, úplne ľahké je to. Zoberiete a pôjdete sem dole takto. Musíte sa ma pridať, toto bude tlačítko, že connection, že send connection. Tak potom iba pôjdete dole, také tlačítko tam je, to čuknete úplne že dole, tak také veľké tlačítko tam je. Potom pôjdete sem na túto šipku, alebo čo to je. No tak čuknete na to. A tu sa vám ukáže aj follow a takéto, no, aj follower, aj followingy, aj connection a takéto veci. No tak dajte aj favorites a tak chcete, môžete dať aj follow. Jo, mne to extrémne pomôže. Pre vás je to iba pár kliknutí a jo, pre toto video to bude všetko. Čaute.